Čaute ľudia, dneska s vítom nového videa, dneska tu bude video z Robloxu na mojom hlavnom účte a budeme toto oby 100% všetci poznáte, lebo to je proste najviac teraz populárne oby a budeme ho skákať dokedy nespadnem. Ináč ďakujem za nápad od Maxa, ako toho musíte pozrieť, že som si už natáčal aj nejaké videá. Tak dajte like, odber a ešte raz ďakujem Maxovi za to, že mi že som sa mohol inšpirovať. No a po dlhom natáčaní, konečne po dlhom čase, čo teraz zase začnem trošku natáčať, tak konečne som sa vrátil k videám. Ja tomu neverím, že sa to niekedy nejakého dňa stalo. A to oby budeme skákať, dokedy sa nespadneme. Čo pri môjom skillu sa stane tak zhruba za 3 minúty. No oby, ktoré som nikdy neskákala, viem, že to je populárne. Oni si mysleli, že toto budem skákať. Vidím, že tam je asi ten rebrík, ale mám skill. Som profi parkourista. Toto sa mi moc nechce, ako robiť off-skoky pre istotu. Dobre, ďalej, rýchlo. Musíme čo najviac stihnúť. Tu som ešte nikdy nebol. Hral som to, no, akože aby som vám neklamal, hral som to raz a to som bol iba na začiatku. Dokedy nespadnem. Dokedy nezomrem, takže neprídem napríklad odtiaľto, keby som teraz prišiel na začiatok, tak už koniec videa. Čo sa nesmie stať. Tak nemôžem napríklad teraz len tak proste skočiť a napríklad keby som pristal tam, tak sa to nepočíta, lebo som spadol. Jaj. A keď ma zabijú tieto lasery, tak sa to tiež počíta. Ty bolo to, čo to je? Dobre. Viem. Prečo mám potom nejaké hentie krídla, veverička, keď skáčem? No, keď je to normálne oby, že to je jak slab towerka. Aj to si potom môžeme niekedy zahrať. Ukáž. Toto je úplne jednoduché. Teraz si môžete aj do komentára tipnúť, že do koľkej stage alebo do koľkej minúty to bude zvládnem bez toho, aby som ani raz zomrel. Tak to čo bolo? Také vychytávky. No a toto čo mám robiť? Dobre. Na tomto nemôžem, to je iba chodenie dopredu. To je jednoduché. Dúfam, že si to bude nejako stupňovať, za chvíľu to bude ťažšie, alebo toto bude môcť skákať aj do nekonečna. Čo? Ľudia, viete čo to znamená? Adios.